Trenčínom a Trenčianskym hradom sa tiež spája rovno niekoľko legend. Najkrajšia z nich je o Fatime, Omarovi a ich studni lásky. V dávnych dobách zajal Štefan Zápolský na svojom hrade krásnu Fatimu. Fatima však už dávnejšie učarovala tureckému pašovi Omarovi, ktorý sa jej len tak ľahko vzdať nehodlal. A tak sa so Štefanom Zápolským dohodol, že ak mu na hradnom kopci vykope studňu, čím sa Trenčiansky hrad stane ešte nedobytnejším, Fatima bude jeho. Omar si priviezol z Turecka pomocníkov a za cenu ich životov sa mu studňu nakoniec vykopať podarilo. Už na spiatočnej ceste do Turecka sa Fatime v zákrute cesty vedúcej z hradu zachytil závoj a preto hostinec, ktorý tu vznikol, nesie jej meno. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalšiu legendu. Ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.